Istého krásneho zimného dňa sa niekoľko priateľov rozhodlo stráviť nedeľné popoludnie jazdou na snežných skútroch. Vydali sa na lúku za mestom, kam ich so záujmom sprevádzali aj ich manželky s deťmi. V tejto skupine bola aj rodina Ľuďka a Noriky Stískalových. Namiesto príjemnej zábavy sa však stalo niečo, čo nikto zo zúčastnených neočakával. Pri niekoľkých jazdách na zasneženej lúke sa stalo to, že jeden vodič, ktorý bol vodič profesionál na tomto stroji, z nepochopiteľných príčin dostal skúter spod kontroly a vrazil so svojím skútrom, na ktorom viezol ešte aj svoju rodinu, manželku, syna dospievajúceho, vrazil do skupiny nás prizerajúcich sa. Bola to skupinka 10, 15, 20 ľudí. A po tom naraze sa každý dokázal postaviť, len zostala tam ležať jedna osoba na zemi a to bola moja manželka Norika. Už prvé vyšetrenia v nemocnici potvrdili, že Norikin stav je veľmi vážny. Lekár Štefan Trenkler v čase úrazu prednosta kliniky anesteziológie a resuscitácie v Prešove si na príjazd Noriky do nemocnice celkom jasne spomína. Norika prišla dobre zabezpečená záchrannou službou na našu kliniku a hneď sme vedeli, že tam bude ťažký úraz hlavy, pretože nebola pri vedomí. Nekomunikovala. Nebolo to nejaké veľmi hlboké bezvedomie, ale predsa len bola v bezvedomí. Napriek všetkým tým zlým prognózám vrátila som sa normálne do života, bez trvalých následkov. A ja si vlastne teraz každý deň uvedomujem, že je to niečo naviac, čo som dostala od Pána Boha. Už som tu nemusela byť, ale asi má so mnou ešte nejaký plán. A vrátil ma medzi moju rodinu, medzi mojich priateľov do práce. Vlastne až vtedy som zistila, koľkým ľuďom na mne záleží. Až vtedy som zistila, koľko kolegyň sa za mňa modlí.